Baví ma experimentovať, baví ma kreatívna práca a tým, že ja dostávam základnú surovinu a ja vlastne z tej základnej suroviny modelujem konečný produkt, tak to je asi to najkrajšie na tej mojej práci. Ja som si vybrala dve vysoké školy a vlastne vždy som túžila byť lekárkou. Po treťom ročníku medicíny som skončila, predsa len tá chemicko-technologická je zaujímavejšia pre mňa, že som skôr logický typ človeka a mám rada kreatívnosť. Nie, že by v medicíne nebola kreatívnosť, ale myslím si, že v biotechnológii je oveľa väčšia a oveľa viac možností máte len na uplatnenie. Z nášho ročníku my sme končili 18, ani jeden nebol nezamestnaný. Cieľom mojej dennej úlohy je pripraviť dobré víno zákazníkom, lebo ja dostávam vlastne základnú surovinu a vytvorím z toho konečný produkt, ktorý vám zákazníkom chutí. Chcem byť dobrá vo víne, chcem byť dobrá vo výrobe vína a postupne som vlastne dostala túto možnosť robiť túto pozíciu a preto som si otvorila malé vlastné vinárstvo, kde vlastne sa hrám s tými vínami a tvorím ich na môj obraz, alebo teda snažím sa tú ženskú eleganciu dať do vín a tam sa hrám v menších šaržiach a myslím si, že ľuďom sa to páči. We'll be right back.